Pozrime si obsahovú štruktúru našich mienkotvorných médií. Keď sa pozrieme na drvivú väčšinu našich novín, časopisov, televízií, zistíme, že sú pod vplyvom protikresťanskej lobby a že na druhej strane tu absentuje nejaká alternatíva zo strany silných kresťanských médií. A to je samozrejme na škodu veci. Dôsledkom takéhoto nerovnomerného rozloženia síl je skutočnosť, že sa tu zoširoka diskutuje o témach, ktoré v skutočnosti témami nie sú a nikdy neboli. A naopak, že zásadné spoločenské otázky zostávajú častokrát nepovšimnuté. Počas štúdia na vysokej škole som dospel k presvedčeniu, že v intelektuálnych kruhoch existuje veľmi silná protikresťanská lobby. Že je tu veľké množstvo rôznych prúdov, filozofických smerov, ktoré spolu navzájom nevždy súhlasia v mnohých veciach, ale ktoré majú jedno spoločné, a to je ich odmietanie kresťanstva, odmietanie jeho hodnôt, jeho morálky. Táto skupina, dovolím si tvrdiť, že v intelektuálnych kruhoch dominuje. A nazdávam sa, že reakcia kresťanov na túto výzvu nie je adekvátna, že je slabá. Keď som ukončil štúdium vysokej školy, dospel som k názoru, že je čas, aby som sa aktívne postavil na obranu toho, čo považujem za správne, čo v mojich očiach čelí obrovskej presile a o čom som presvedčený, že stojí za to brániť. A preto som oslovil skupinu rovnako zmýšľajúcich ľudí, s ktorými sme sa rozhodli založiť občianske združenie Don Quijote. Don Quijote je skupina mladých ľudí, ktorí nechcú byť iba pasívnymi pozorovateľmi dejov, ktoré sa okolo nich odohrávajú, ale ktorí chcú aktívne vstupovať do tohto procesu. Chceme brániť to, čo považujeme za správne, za dobré a naopak oponovať tomu, s čím nesúhlasíme. Naším hlavným cieľom je obrana kresťanských hodnôt. Domnievame sa, že generácie našich predkov počas stáročí overili ich správnosť a tak, ako oni ich odozdali až nám, je aj našou úlohou odozdať ich nasledujúcim generáciám. Našou ambíciou je čo najviac prispieť k tomuto procesu. Svoje ciele sa snažíme realizovať najmä prostredníctvom časopisu Don Quijote a prostredníctvom webovej stránky Don Quijote. Časopis Don Quijote prináša na 16 stranách články z oblasti domácej a zahraničnej politiky, kultúry, filozofie, venuje sa aj dianiu v Európskej únii a nechýbajú ani rozhovory s významnými osobnostiami spoločenského života. Časopis je určený najmä študentom vysokých škôl, ktorým je zdarma dodávaných viac ako 90% celého nákladu. Počas obdobia 5 rokov sme vydali 16 čísel tohto časopisu, a celkový náklad dosahuje číslo takmer 50 000. Časť nákladu je možné zakúpiť si vo vybraných knihkupectvách alebo si ho predplatiť prostredníctvom webovej stránky Don Quijote. Tá je akýmsi elektronickým archívom časopisu a obsahuje približne 200 článkov, ktoré sú v plnej verzii voľne dostupné pre všetkých čitateľov. Obrana kresťanských hodnôt je pre nás vecou cti. Preto všetci, ktorí sa podieľame na činnosti Dona Quixota, od členov redakcie cez grafikov, cez kolportérov, manažérov, všetci pracujeme bez nároku na odmenu. Sme presvedčení, že obrana kresťanských hodnôt je to najlepšie, čo môžeme v dnešnej dobe a vo svojej pozícii robiť, a preto sa budeme aj naďalej usilovať robiť túto prácu čo najlepšie. Kresťanský publicista Sir Charles Coulomb, ktorý je nositeľom rytierského rádu svätého Silvestra, ktorý mu udelil pápež Ján Pavol II za obranu viery, raz odpovedal na otázku, ako sa ako rytier cíti v dnešnej dobe a ako chápe svoju úlohu.
Rytieri v dnešnej dobe nie sú nútení použiť na obranu viery meč, ale mojím mečom v dnešnej dobe je moje pero. Musím ho vedieť používať s takou odvahou a s takým nasadením, s akými by som vedel použiť meč pred mnohými stáročiami, ak by som v tej dobe žil. Takto nejak chápeme naše poslanie aj my, preto aj my sa snažíme svojim vlastným perom brániť vieru prostredníctvom časopisu Don Quijote.